sa mi to pokazilo a nechám. Ako sa vám to mohlo pokaziť? Tak idem po ulici a... Pozriem, deravé vrecko, akože vypadne taká... Vrecka, vy to nosíte vo vrecku? Tak ako... tak v dvoch vreckách to nosím. Čo ste to vlastne kupovali? Viete, ja som chcel dať taký darček svojej manželke. Čo chodí. Problém je ten, že máme výročia a tak. Viete, no akože nič lepšie ma nenapadlo v tom momente, tak ako idem a vidím váš obchod, tak... A táto jedna vec bola aj pre manželku a deti? Tak najskôr som myslel, že pre všetkých, ale potom som to pozmenil len pre svoju manželku. A niesli si to vo vrecku a zrazu to bolo deravé? A viete, ja som si vedomil asi, no som, neviem, proste nejakú záhadou, hej, akože to vypadlo a tak sa to rozbilo trošku a... Viete, či ako fúkal silný vietor a trošku tak mi prefúklo to vrecko, no a neviem, či by ste mi to mohli. A ste si istí, že sa to rozbilo? Môžete mi to ukázať? No, ako ono sa to rozbilo vo svojej podstate. Teda na také malé také časti, ktoré nie sú okom viditeľné, čiže ono to je možno celku, ale kde si vnútri mám taký pocit, že nejde to správne, že ako tým pádom sa to čosi vnútri. Ale pokiaľ to spravil vietor, je to úplne v poriadku, prídete domov a upravíte to. A to si myslíte, akože už ste to niekedy akože skúšali takto? Samozrejme, 100% aj vy ste to určite skúšali, ale nie práve s týmto tovarom. A tak neviem, viete, akože chcem mať istotu, nechcem nejak potom sa po súdoch naháňať, viete, no tak... Ty môžeš, ne? Nie. Môžete sa ešte baviť a potom ho zastavíme. Dobre. Stačilo inak Marci reklamovať Karolku. Takže sa